Televízia Joj uvádza francúzsko-anglický animovaný seriál. V hlavných úlohách v slovenskom znení Juraj Predmerský, Zuzana Kapráliková, Jozef Švoňavský a Ivan Vojtek starší. Inšpektor Gadget. Ide na západ. Myslím, že máme všetko, čo potrebujeme, strýko Gadget. Spraviť si piknik bol výborný nápad. Isté, že Penny, bude to ohromné. Chcel by psie keksíky z divokého západu. Sú pre psi koubojov. No áno, divoký západ. Viem, aké je to byť koubojom. Môj strýko Buffalo Bob Gadget bol známym mužom zákona. Je to rodinná tradícia. Cváľať prériou, chytať vlakových lupičov, hádzať lasom a značkovať dobytok. Je si trocha starý, aby si zahral na kouboja. Co takhle si zahrát na oběšence, chlapče? Služobný hovor, podržte mi to. To ste vy, šéf? Kde ste? Zoberiem to. Mám vás položiť? Určite. Čítajte. Doktor Pazúr plánuje vybudovať základňu v turistickom centre Divokého západu. Ak sa mu to podarí, bude nasledovať obrovská vlna kriminálnej činnosti. Zastavte ho, táto správa sa zničí sama. Výborne, šéf. Západ. Vedeli ste, že predtým, ako som sa stal inšpektorom, chcel som byť koubojom? Nemajte obavy, šéf. Som vždy pripravený. Do západu slnka to mesto vykefujem. Chceš povedať vyčistím? Presne tak. Poď, Penny, ponáhľajme sa. Povinnosť volá. Štrkáš Bart je pravý muž na túto prácu. Poď dovnútra, Bart. Dobrá práca, Bart. S mojimi zbraňami a s tvojimi reflexmi môj plán určite vyjde. Jasné. Moja organizácia plánuje kúpiť turistické mesto na divokom západe. To bude stáť kopu peňazí. Ale nie mojich peňazí. Zoberieš peniaze z miestnej banky. Chcete povedať, že mám tú banku vykradnúť? Presne tak. Odchádzam na divoký západ, Penny. Už sa neviem dočkať. Vždy som chcel byť koubojom. Buď opatrný, strýko, môže to byť nebezpečné. Neboj sa, Penny, bude to ako dovolenka. Do toho, Gadget auto! Podľa mňa to bude oveľa nebezpečnejšie, ako si strýko myslí. Mal by si ho ochraňovať, Brain. Pomoc! Šerif! Vykradli nás! Chyťte ho!
Uvítacia delegácia, to naozaj nemuseli. Ja ich zase privítam po svojom. Heja! Výborná show, chlapci, boli ste skvelí. To nebola show. Našu banku vykradli. Ak nedostaneme tie peniaze späť, budeme musieť celé mesto predať. Nemusíte mať obavy. Na prípade pracuje inšpektor Gadget. Do západu slnka bude ten zlosyn za mrežami. To sa ešte uvidí, Gadget. Bart, sme na plánu. Chcem, aby si sa vrátil do mesta a zneškodnil Gadgeta. Bude mi potešením. Skôr ako sa zbavím Gadgeta, musím nájsť miesto, kam ukryjem túto korisť. Prepáčte, pane, budete musieť odísť. Bar otvárame až o hodinu. Hej, nepočujete? Povedal som, že máme zatvorené. Čo to bude, priateľu? Súkromie! Hneď to bude. Práve som si chcel zobrať veľmi dlhú dovolenku. Hej, barman! Bude to ľahšie, ako som si myslel. Potrebujem izbu. Sú na poschodí. Vyberte si. Mohli by ste za mňa vyplniť registráciu? Volám sa Gadget. Inšpektor Gadget. Si taký hlupák, Gadget. Vošiel ti rovno do náručia, Bart. Zlikviduj ho. Dúfam, že strýko Gadget a Brain sú v poriadku. Penny! Vôbec nedávaš pozor. Prepáčte, pani učiteľka. Do zajtrajšej hodiny spracuješ strany 20 až 300. Áno, milá pani učiteľka. Mali by ste tie schody opraviť. Niekto by sa mohol zraniť. Zdá sa, že som sa zasekol. Nemajte obavy, som v absolútnom poriadku. Marman, dajte mi mlieko s ľadom. Hneď to bude. Hoci ktorý z týchto podozrivých môže byť bankový lupič. Po tomto pohári nitroglycerínu bude Gadget poriadne rozhádzaný. Hej, priateľu, tu je váš drink. Čudné. Nikdy predtým som také mlieko nevidel. Začína to tu byť podozrivé.
Varujem každého bankového lupiča, ktorý sa tu môže nachádzať. Inšpektor Gadget je mu na stope. To sú ale spôsoby, je neslušné strkať do ľudí. Povedzte, barman, kde by som si mohol zohnať dobrého koňa? Chcel by som si preveriť svoje jazdecké schopnosti. Poďte so mnou, priateľu. Osobne vám jedného vyberiem. Takže Gadget si chce zajazdiť na koni. Tá jazda ho bude stáť život. Chcem toho najrýchlejšieho. Dobrý rýchly kôň je najlepším priateľom muža zákona. Nemajte strach, bude rýchly. Teraz nemôžem odísť, Brain. Mám ešte úlohy. Pazurov bankový lupič berie strýka Gadgeta jazdiť na koni? Dávaj na nich pozor, hneď vyrážam. Túto matiku nikdy nedokončím. Konečne niečo pre mňa. Som rodený jazdec. Môžem presedlať na ozajstného koňa? Istéže. Len sa poriadne drž, Gadget. Zválaj! S Bohom, Gadget! Ha, ha, ha! Joho! Tie kone vyzerajú choro. Tie kone sú vyrobené z dreva. Dostavník jazdí na elektrický motor. Vozíme na ňom turistov. Madam? Dúfam, že ste priniesli peniaze. Inak budeme musieť toto mesto predať. Tak je to. Doktor Pazur ho chce kúpiť za peniaze, ktoré ukradol v banke. Radšej sa tu poobzerám. S Gadgetom som na dobro skoncoval. Tak tu ste. Som pripravený na ďalšiu lekciu. Ale tento raz chcem ozajstného koňa. Počkajte ma tam. Tu ho máte, Gadget. Do čerta. To je najškarečší kôň, akého som kedy videl. Dobrý koník. To od teba nebolo pekné. Toto, Gadget Lasso. Už ťa mám. Nevyzeráš dobre. Mal by si oddýchnuť. Ozvi sa, Brain. Brain, musíme nájsť tie ukradnuté peniaze. Do čerta, zaseklo sa to. Ten človek vyzerá podozrivo. Hej, vy tam, zostaňte stáť. Gadget! Ste zatknutí.
Nebojte sa, barman, odvediem tohto podozrivého do kancelárie šerifa. Už ťa mám, ty jedna zvedavá mladá dáma. Dobrá práca, Bart. Doktor Pazúr. Vezmi peniaze a stretneme sa na dohodnutom mieste. O gadžeta sa postarám sám. Zoberiem si lietadlo, naložte do neho viac rakiet. Tento raz chcem mať istotu. Hej, šerif. Tento podozrivý sa obšmietal okolo salónu. Je váš? Hej! Ten gadget je ale čudný chlap. Vráťte sa! Je čas stretnúť sa s doktorom Pazúrom. V mene zákona stoj! Brain, musíš ho zastaviť. Ja zavolám šéfa Quimbyho. Vráť sa! Madam, rád by som sa vám venoval, ale som na stope veľkého zločinu. Ale strýkého! Inšpektorovi Gadžetovi nikto neunikne. Stojte! Ten má ale drzosť. Teraz sa chce odviezť zadarmo. Do čerta, to je Gadget! Do čerta, kde trčí ten Pazúr? Tu som, môj priateľ. Preboha! Skoro zo mňa urobil placku. Vedia. Skoncujeme s gadžetom na zemi. Možno ho dostanem strelou z vodného tela. Ozvi sa, Brain. Brain, Bart nám nesmie utiecť. Ak odpojíš riadenie dostavníka, budem ho môcť ovládať. Dobre, Brain, preberám riadenie. Už sú skoro tu. Čo robíš, ty hlupák? Čo sa s tým vozom deje? Úhybný manéver, však? Ale inšpektorovi Gadžetovi nikto neunikne. Funguje to, Brain. Použijem Gadget Pazúr a zbavím ich toho čierneho pasažiera. To bol plyn smiechu. Aj tak ťa dostanem, Gadget. Do toho, Gadget Pazúr. Á, nie. To bola raketa z lepidlo. Preklínam ťa, Gadget. To je ono. To je šéf Quimby. Nemôžem ich zastaviť. Ten človek jazdí ako blázon. Budem mu musieť dať pokutu za nebezpečnú jazdu. Si v
poriadku, Brain? Dobrá práca, Gadget. Z moci úradu mne zvereného vás menujem mojím čestným zástupcom. Šéf, toho blázna sme chytili. Ale čo sa stalo s tým druhým? Druhým? Ó, môj Bože. Možno to bol Pazúr osobne. To sa už nedozvieme. Ale dozvieš, Gadget. Jedného dňa ti dovolím uvidieť moju tvár. Tesne pred tým, ako s tebou navždy skoncujem. No toto, Brain? Čo sa ti stalo? Opäť si naháňal susedkynú mačku? Mali by sme si zopakovať pravidlá bezpečnosti. Poprvé, predtým, ako prejdeš cez cestu, pozri sa na obe strany. Takto. Po druhé, vždy dávaj pozor na dopravné značenie. Po tretie, nikdy neprechádzaj cez cestu medzi zaparkovanými autami. Po štvrté... Po štvrté, nikdy nepoužívaj svoj laser v miestnosti. Inspector Gadget. Inspector Gadget. Go, Gadget, go. Go, Gadget, go. Inspector Gadget. Inspector Gadget. I'll get you next time, Gadget. Next time. Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids, Fox Kids.